Okay. Nepovedz slovo. Joj, krútiš ma tu jak na kolotoči. Ale tak ja sa musím vidieť. Nie tak. Nepovedz. To nie tak, Ofina. Na polky. Nie tak. Celú na. Nie tak. Tak jak chceš? Ideme na polovicu. No, však na polovicu, však si na polovici. Nie na polovicu. Ja, Ideme že chceš celú. ideme od boku. Jasné. Budeme. Dobre. Na ktorú stranu? Tak, hej? Tak to som myslel. Hej, lenže ja tu mám ešte vlasy, Ofina, ide aj sem. Toto máš, Ofina, Dobre. ešte. Tak. Urobni pasiku. Cestičku. To je to tam, to je dobré. Tak. To asi je už moc. To asi je už moc. Takto. Tak. Áno. Troška ma tam potoč. Tak, tak, presne tak. Sa videla. Áno, lebo to ja musím ti Jasne. hovoriť. No. A tak toto od nosa dáme nižšie. Áno, áno, áno. To začne na nose a pôjdem ďalej. No namočíš ma? Teraz ma ideš Trošku, namočiť? hej. Namoč ma. A daj dole. A nie od nosa. Ja by som to začala. Ona keď to vyrovná. Od nosa. Od nosa. Od nosa a jemne šikmo dole. Nie jemne. Tak. Od no. Tak, tak, dole. Až po tento koniec. Dobre. Tak. Vieš, aby nebolo skok, ale aby sa už prelínal s bokmi. Vieš, ak myslím? Nenaťahuj, poskočia. Tak normálne, nepodberaj si, musím rozprávať, ja musím rozprávať. Kontrola.
A ja ti teraz ukážem pravítko. Ja ti ukážem teraz. Nevidím sa. Oko. Nevidím. Rado. Dobre. Takto. Neboj sa. Už tu mi neber, lebo to skočí. Skôr tak, vieš. Kontrola. No a teraz, jak si to ja dám do boku. Dobre. Dobre, Čak, dobre. Ja by som ešte tu toto trošku, tak áno, vidím. zobrala. Lenže Rado, ty musíš povoliť aj bok Aby som videl, hej. a chápeš? Jasno. To kto? Šikmo ber. Ty musíš toto šikmo brať aj s bokmi. A toto... Tak, pozri. Nemôžeš, lebo ja sa nevidím. Vidíš, Rado, si mi zobral rovno. Ja som ti tu vôbec nestriel. Ešte tá bývala. Ofinu mi neber. No ale ty si mi to tak zobral vtedy, vieš, nedobre. Šikmo. A teraz, a to tak som, ty si mi tu zobral rovno, Rado. To si už mala, tu som pristriel. Nie, Rado. Ty čo urobíš toto, daj mi hrebeň. Takto, vieš, takto šikmo. Jasne, Tak? aj s týmto? Áno, ale toto, tak len šikmo zober, Jasne, nerovno, šikmo, jasne. vieš.